Dobrý deň, moji milí priatelia. Chcem sa s vami podeliť o skúsenosti za posledné obdobie, ktoré v mojej praxi pri terapiách sa udejú. Tých skúseností je mnoho. Každý prípad, každý človek je iný, tie skúsenosti sú jedinečné. Ale tieto sú také čerstvé, tak sa chcem s nimi podeliť, aby ste si vedeli predstaviť, čo sa asi môže udiať, ak sa človek rozhodne alebo cíti potrebu, že už potrebuje konečne niečo riešiť. Každý asi vie, že teda naša duša tiež s nami komunikuje. Nie každý ho počúva. V určitom období ale príde obdobie, keď tá duša na nás tlačí, aby sme si dali nejaké veci do poriadku. A my nevieme, prečo. Ja neviem, niekto nemôže spať, niekto sa cíti veľmi zle, niekto má ako zdravotné problémy nejaké, Či už, ja neviem, cíti, že by tam bolelo srdiečko alebo nejaké bolesti a podobne. Ale chodí po vyšetreniach, po doktoroch a nič sa nezistí. Povedia, že všetko je v poriadku. Ale človek sa cíti nevládne, slabý, proste nevie ako ďalej. A vtedy ten človek, keď potrebuje teda nejakú pomoc, väčšinou sa naskytne, že niekto poradí, alebo keď má skúsenosť, a odporúči, že teda mohol by pomôcť nejaký terapeut. To je jedno, či to nazveme terapia, konzultácia alebo čokoľvek iné. A tak sa človek vlastne rozhodne, alebo rozhoduje, či teda ísť. Väčšinu povedia, dobre, vyskúšam to. Niekedy je tam tá dôvera a okamžite človek vie, že teda má sa s tým človekom spojiť. A tak sa to udialo vlastne v jednom prípade, a druhý bol taký náhodný. Takže ten prvý prípad, čo bol v nedávnych dňoch, bola jedna pani, ktorá už mnohé veci na duchovnej ceste pozná, vie, ako to funguje a všetko, mala aj nejaké napojenia, naciťuje duše, vie, ako tie energie prichádzajú a s kým treba, kto sa k nej prihovorí a podobne. Ale prišlo nejaké obdobie a tá pani sa cítila veľmi zle. Povedala, že už nemôže ani spávať a že cíti sa veľmi zle až tú jednu noc už to tak ako si na ňu tlačilo, taká uplakaná vlastne, do telefónu potom. Ale hovorí, že už ráno som nevedela, že čo. A jednej, teda takej spoločnej známej, poznáme sa len teda z nejakej skupiny, ale sme sa nevideli, sa aj pýtala, že teda, či niekoho nepozná, že ma teda už nevládze čo ďalej. Tak jej odporúčila teda moje meno, zo skupiny ma pozná, že som teda pomohla jej dcére. A tak mi teda hneď ráno napísala, a ja som nejaký čas ako nereagovala hneď, že teda kedy sa môžeme spojiť, ale teda už asi to nám tak tlačilo, že teda sama zavolala. A ja som zdvihla telefón a teda vyrozprávala sa, čo sa deje. S plačom hovorí, že už nevládze, že proste je zle, že sa všetko s ním točí, proste obrovská nejaká ťarcha, záťaž a no zle. A prosím, pomôž mi. No, tak sme teda začali preberať nejaké veci, čo sa týka jej nejakých tých situácií. Človek sa vyrozpráva, prebrali sme rodinné situácie, väčšinou to tam väzí potom v tých rodinných väzbách, či už sú to nejaké nezhody s rodičmi, menšie, väčšie. Mnohí vlastne po rozvode, aj keď si myslia, že po rozvode už sú veľa rokov, aj 20 rokov, a že to majú vysporiadané, ešte ich tam niečo drží, alebo nejaké neodpustenie, vznikne tam vlastne ťažoba z rôznych strán. A keď si človek myslí, že už to má odpustené, alebo
prepustené, vysporiadané, tak ono tam stále ešte niečo je, pretože to nie je urobené ako do hĺbky. A ten človek si to potom aj uvedomí, pri tom, že teda nie je to ešte všetko OK. Tam niekomu neuchovali po tom rozvode ako ani tí dcery, tie už sú akože dospelé, majú svoje deti, takže žiadna komunikácia a podobne. Sice s tým akože vysporiadaná, hovorím, je to ich cesta, ale predsa tam niečo pravda je. No a tak sme sa vlastne pozreli na nejaké tie veci a hovorím také, akože treba to ozaj odpustiť úplne, že teda tí ľudia sa nejak správajú preto, lebo sa tak správajú, inak sa nevedia a ani možno nevedia pochopiť, hej, že prečo sa tam treba až tak správajú k sebe. A proste sme prebrali nejaké tie veci a to, no, dala som aj nejaké modlitby, porobila som čistenia, ale ešte tam bola jedna dôležitá vec, že teda s čím chcela tiež pomôcť, bolo, že v tom byte, čo býva, bol niekto, kto spáchal samovraždu, vyskočil z okna. V tom baraku bolo viacej takých prípadov, čiže tieto duše som hneď ako poodvádzala. A potom mnohé ďalšie ešte pospomínala, tak som teda popri tom poodvádzala všetky tie duše, čo v prvej chvíli ako prišli na takže tie dušičky, ktoré na tú druhú stranu neprešli, sme poslali do svetla. Dala som jej, odporúčila, ako sa má očisťovať, ako keď má nejaký pocit, alebo sa niekde v nejakých negatívnom prostredí ocitla a cítiš tam nejakú ťažobu, že si zobrala, alebo sa na ňu ako keby tá energia nejak tak prilepila a aby sa proste očisťovala jednoducho. Požiadaním o očistenie od negatívnych energií a cudzích entít. Omluvám sa. Prerábajú nám dole susedia byt. Dúfam, že to nebude trvať dlho. No a také všelijaké modlitbičky, teda také akože, čo si má, ako si má také regresné modlitby, ako si má s tými ľuďmi, s ktorými nemá ako keby vysporiadané tie vzťahy, vzájomne o odpustenie požiadať a to, tak som jej všetko, čo bolo treba, čo som mala, to som jej dala, hovorím, vyber z toho, čo chceš, čo ti vyhovuje. No, ešte po tej terapii už sa cítila lepšie, ale furt ešte horela, energie pracovali, bolo to tam toho dosť, takže sa to všetko nejak tak potom ustalilo a už potom hovorí každý na ďalší deň, že je lepšie a hovorí, že to je neskutočné, ako sa dobre cíti a že jak som jej pomohla a vďačná za to, porobila si nejaké tie veci, tie regresky, hovorím s každým, s kým potrebuješ si niečo ako keby vysporiadať. No a potom sa mi o pár dní zavolala, písali sme si, som tam niečo napísala a zavolala. Dcéra sa mi včera ozvala, čo nebolo niekoľko rokov a teda naraz nastala komunikácia. Čiže aj takéto veci sa tam dejú okrem iného. Čiže je neskutočne vďačná za to, ako sa cíti. A druhý prípad bol taký náhodný. Bola som o jednej známej, boli sme tam niečo preberať. Niečo som kupovala a zaregistrovať. Tak som tam bola v jej obchodíku a bola tam nejaká pani, 72 rokov, a tak nejak zišla tá komunikácia na to, že teda som začala hovoriť o tom svojom, ona tam nejaké veci, zážitky spomenula, alebo skúsenosti trošku, tak sa ako keby otvorila, o čom nikdy asi nehovorila s nikým, tak sme to tam prebrali, vysvetlila som aj, hej, ako to funguje, že tam je to odpustenie, ona, že do kostola chodí, aj sa akože modlí, a to hovorím, ale niekedy tá modlitba je taká povrchnejšia, nejde z hĺbky srdca a netreba sa modliť tých modlitieb, ja neviem, niekoľko a hodín sa dokážu ľudia modliť, ale že radšej krátka modlitba a účinná zo srdiečka, úprimná, ozaj funguje oveľa lepšie. No a tak sme prebrali všetky tie veci, nejak som jej to vysvetlila, kopec tých vecí a tak ako postupne, hej, že zase viac a viac toho, čo by možno nikomu povedala a potrebovala to asi dostať von. Tam sa tam zdržala dosť dlho, bolo tam niekoľko hodín a pani veľmi akože spokojná. Potom ešte hovorí nakoniec, že ukážem vám, že mám na jazyku
na tej špičke, ako je teda ako na konci jazyka mám takú ryhu prasklinu, že mám to tam už 5 rokov. A ja som sa pozrela hneď do tej mapy jazyka a hovorím, no tam je srdiečko, tam je niečo akože so srdiečkom. Ale ona ešte predtým povedala, že pochodila som všetkých doktorov vyšetrenia a všetci povedali, že všetko je v poriadku. Ešte niekto povedal, dcéra od niekoho zistila, že tiež je to oblasť srdca, čo znázorňuje tá časť jazyka, že niečo so srdiečkom, ale nič aj nezistili. A ja potom hovorím, že budem sa ako rozlúčili, hovorím, nejaké tie veci som teda tiež popri tom všetkom vysvetlila. Bola celkom spokojná, že teda nie je náhoda, že sme sa stretli a bola rada. A ja keď sme sa lúčili, hovorím, a uvidíte, že ten jazyk sa vám možno po tomto, je to ako terapia, takýto rozhovor, zahojí. No a prešli necelé 3 týždne a ja som tam išla nejaké veci zaniesť. A prišla som tam a ona tam sedela a šťastná sa usmievala, že to som rada, že si prišla, lebo už som sa minule pýtala, či si tu nebola a chcela som sa s tebou stretnúť. No to sme si ešte vykali. Chcela som sa s vami stretnúť a akože neskutočne a potom horí vyplazil jazyk a hovorím, a pozrite sa, jazyk mám zahojený. Nemám tam nič. A ja hovorím, no vidíte, som vám hovorila. Ale ešte hovorím, ja keď som vtedy prišla domov, tak som si hneď na vás znova akože spomenula a prišla mi otázka, že prečo tam má tú prasklinu a hneď mi prišlo k tomu, že prasknuté, puknuté srdce. Nie fyzicky, ale z nejakých tých bolestí a z nejakých tých aj hnevov a takých neodpustení a z toho všetkého proste ako keby to srdiečko zaťažené bolo, ako keby prasklo. Na tej energetickej úrovni. Čiže a prejavilo sa to na tom jazyku. A tým, že sme tieto veci prebrali, že tie veci pochopila, že to tak pekne si to nejako spracovala, jazyk sa aj za ten čas zacelil a hovorí, že pozrite, vyplazila jazyk. Niekoľkokrát hovorím, a nemám tam nič. No tak som jej povedala teda, že čo mne k tomu prišlo a hovorím, toto všetko sa zahojilo, zacelilo a je to v poriadku. No takže ešte sme sa tam rozprávali dlhšie, no tak sme sa aj skontaktovali, aby sme boli v kontakte. Máme na seba kontakt. Takže to sú len také náhody, niekto povie, osud, že sa človek treba stretne s niekým a vlastne tak tomu podá pomocnú ruku, usmerní ho alebo uistí ho v tom, že čo si možno podľa tých názorov z tých minulých generácií vlastne, preberáme, že máme trpieť, že sme za niečo vinní. Že sme za niečo vinní a viniť sa ako keby do nekonečna, že proste ten človek potrebuje, aby to odpustenie vykonal sám a vykonal ho aj voči sebe a aj voči niekomu inému, čo si myslí, že možno nejednal správne v nejakom tom období. Takže to je krásna ukážka toho, ako to duchovno, to prepojenie vlastne funguje, že tá duša niekedy tlačí ozaj, že už si daj do poriadku ten život. Už nemusíš trpieť, už si to uzavri a žiješ šťastný, taký pokojný život. A potvrdzuje sa mi to pri každej jednej skúsenosti, či len bežnom nejakom takom náhodnom rozhovore, alebo teda keď je nejaká terapia, že vlastne ten človek sa tam oslobodí od ozaj tých záťaží tej minulosti. Takže len toľko som chcela k tomu vysvetliť, že ako funguje rozhovor, terapia. Netreba sa báť, že tam človek otvorí svoje srdiečko a povie niečo, čo by druhému nepovedal. Alebo niekedy nepovedal. Ono to je niekedy potrebné, aby si to človek zvedomil, prijal, že sa to udialo, lebo to malo nejaký vyšší dôvod. Byť vďačný aj za tie negatívne veci, skúsenosti, lebo tie nás posúvajú ďalej. A ja
verím, že každý, kto pocíti volanie tej svojej duše, tak sa na tú cestu vydá a vykročí. Želám vám krásny, láskyplný deň. S láskou, Jarmila.